Po prečítaní príkladu 4 z T923 zisťuješ, že sa jedná o aritmetický priemer. Aritmetický priemer. A tak teda, keď za 4 mesiace ušetrila Lenka v priemere 20 eur, tak ona spolu ušetrila 4 krát 20 eur. To je jasné. Teda 80 eur. A teraz sa ťa pýtajú, koľko eur ušetrila v apríli, ak v januári ušetrila 22, vo februári 16 a v marci 21. Vidíš, za 3 mesiace máš túto sumu, 22, 16 a 21, a celá suma, ktorú ušetrila za 4 mesiace, je 80. Tak čo máš urobiť, keď chceš zistiť ešte ten zvyšok, ešte chceš zistiť apríl? Toto je január, toto je február, toto je marec. A apríl nemáš. No tak od tých 80 predsa odpočítaš to všetko, čo ušetrila za 3 mesiace, ale ak to chceš napísať takto, tak potrebuješ nevyhnutne zátvorku. Rovná sa a máš 80 mínus, spočítaš si, koľko je 22, 16 a 21. Vyjde ti, že to je 59. A keď 59 odpočítaš od 80, tak budeš mať výsledok 1, 1 a 5, 6, 21 eur. Hotovo. Po prečítaní zadania v príklade 6 v T923 zisťuješ, že sa bude jednať o kombinatoriku. A pri kombinatorike, ak mala Marta 3 sukne rôzne, 5 tričiek rôznych a 4 páry tenisiek rôznych, ktoré si mohla vlastne pokombinovať, tieto oblečenia mohla pokombinovať, tak ti vzniká koľko rôznych kombinácií? No predsa 3 krát 5 krát 4. 15 krát 4, 60. Hotovo. V príklade 9 zisťuješ, že sa bude jednať o pravdepodobnosť. Tak je. Je tam spomenutá. Takže pravdepodobnosť. Ako náhle vidíš pravdepodobnosť, tak budeš pracovať buď so zlomkom, alebo teda určite so zlomkom, kde budú priaznivé možnosti, lomeno všetky možnosti, alebo teda budú chcieť od teba percentuálne vyjadrenú pravdepodobnosť. Tak sa pozrime, čo tam chcú v tom príklade. Oni chcú zlomok v základnom tvare, takže budeme pracovať s týmto zlomkom. Priaznivé možnosti lomeno všetky možnosti. V jednej knižke z kategórie hobby boli úspory. A pýtajú sa na pravdepodobnosť, že si vyťahneš práve tú knižku, kde sú tie úspory. A keďže úspory sú len v jednej knižke, tak pre teba priaznivé možnosti sú v počte 1. Všetky možnosti, ktoré sú, budú všetky tie knihy hobby a tých je 20. To sú všetky možnosti. Zlomok v základnom tvare, ktorý od teba chcú, vyzerá takto. 1/20. Hotovo. 14. Ako náhle sa pozrieš na tú 14 a prečítaš si, že chcú niečo olemovať a vidíš tam ten obrázok, tak zisťuješ, že pôjde o kruh, a olemovacia páska to bude okolo, takže pôjde o obvod. Dobre, toto si uvedomíš. Budeme mať nejaký obvod kruhu. Je dobré, keď si hneď aj uvedomíš vzorec 2πr, alebo obvod kruhu je aj π krát d. Toto je také dobré, keď si to tak hneď v hlave uvedomíš, že obvod kruhu to je 2πr, toto je polomer, π krát d, toto je priemer. Pi vieš, že je 3,14. Dobre, OK. Čítaš si ďalej. A oni chcú vlastne teraz olemovať tú dosku stola. Ty máš polomer, vidíš, že je 90 cm, super. No ale tamto dookola, toto potrebujeme, dookola. Vidíš, že tá doska stola, to je taká 1/4 z kruhu, to je tiež dôležité si uvedomiť. Dobre. No, takže poďme na ten obvod. Obvod toho celého kruhu bude teda 2πr, a to bude pre nás 2 krát 3,14 krát 90 rovná sa, vyjde ti 565,2 cm, musíš vedieť, v akých jednotkách sa pohybuješ alebo pracuješ.
No ale ty vieš, že 1/4 z kruhu ťa iba zaujíma, takže obvod vydelíš 4 a to bude 565,2 delené 4. A teda ti vyjde, že potrebuješ 141,3 cm pásky na tú časť kruhu alebo stola, ktorá je tak zvonka toho kruhu. Ale ty ešte musíš olemovať aj tie vnútorné časti. Čiže inak povedané, tak toto máš. Teraz máme vypočítanú túto časť, toto. A ešte potrebuješ olemovať aj toto a toto. A toto vidíš, že je 90 a tento polomer takisto je 90. Čiže ty ešte k 141,3 potrebuješ pripočítať 90 plus 90 a to je 180. To ešte pripočítaš k tomu a vyjde ti 321,3 cm. No a chcú zaokrúhliť toto číselko na celé centimetre nahor. To znamená, že keď to zaokrúhlime, tak budeme mať 322 cm. Pretože sme zaokrúhľovali nahor, pretože ten príklad to od nás chcel. Hotovo. Príklad 20, opäť pravdepodobnosť. Dobre, takže zase pôjdeme zlomok, priaznivé možnosti, všetky možnosti. A ešte si uvedomím, že to chcú zaokrúhliť na desatiny. To mi tam píšu. No dobre, takže potrebujem vedieť priaznivé možnosti pre mňa a všetky možnosti. Takže pôjdeme na zlomok. Priaznivých možností je len jedna možnosť je priaznivá, pretože len jedna možnosť zo všetkých je správna. No ale koľko je teda všetkých možností? Tak všetkých možností, ako to usporiadať je. Je to štvormiestne heslo, pozri, štvormiestne. Na prvé miesto môžeš umiestniť 4 písmená, na druhé miesto 3 písmená, na tretie miesto už len 2 písmená a na posledné miesto 1 písmeno. Kombinatorika hovorí, že všetkých možností teda bude 4 krát 3 krát 2 krát 1 a to sa rovná 12 krát 2, 24. Takže všetky možnosti, ktoré sú, tých je 24. Teda pravdepodobnosť, že zadá správne heslo na prvý krát je 1/24, ale oni chcú výsledok zaokrúhliť na desatiny a keď si všimneš tie možnosti A, B, C, D, tak vidíš, že sme v percentách. To znamená, že my potrebujeme z tohto zlomku 1/24 prejsť na percentá. Inými slovami povedané, potrebujeme prejsť na stotiny. A teda my si môžeme 1/24 vydeliť, 1 delené 24, môžeme to takto urobiť. Vyjde nám 0,0416 a 6 je potom už periodická. Dobre, len toto číslo, ktoré nám vyšlo, tento zlomok, ak to chceme mať v percentách, potrebujeme ešte vynásobiť 100. Takže 0,0416 periodických krát 100, to sa bude rovnať, posunieš čiarku, a to bude 4,16 periodické, lenže oni to chcú výsledok zaokrúhliť na desatiny, čiže tu budeme zaokrúhľovať, takže budeme mať 4,2%. Takáto je pravdepodobnosť, že zadá heslo na prvýkrát správne a teda správna odpoveď je Ačko. Hotovo. Po prečítaní zadania tohto príkladu zisťuješ, že sa bude jednať o pomer. Takže sleduješ si obrázok a pozeráš, čo od teba chcú. V príklade sa jedná o to, že vrstva, kde je substrát a kompost, dávajú do pomeru s konármi. Takže substrát ku konárom a je to v pomere 5:8, pozri. A ty z obrázka vieš vyčítať, že konáre majú 40 cm. Vidíš? 40 cm a vlastne nevieš, koľko centimetrov má teda substrát. Ale ak si všimneš 5:8 a neviem koľko ku 40, tak z osmičky na 40 sa dostávaš ako? No predsa krát 5. 8 krát 5 je 40
A ak ty chceš zachovať tento pomer 5:8, tak namiesto otáznika potrebuješ nejaké také číslo, ktoré dostaneš z 5 tak, že krát 5, že ju vynásobíš 5. Takisto ako tú osmičku. A teda namiesto otáznika dostávaš číslo 25. A teda odpoveď, keď sa pýtajú na koľko centimetrov má výška vrstvy teda tvorenej substrátom a kompostom, tak tvoja odpoveď bude 25 cm a je to Bčko. A hotovo.